Takže zdravím vás, milí naši fanúšikovia na Instagrame, na TikToku, na Pihabe, na Facebooku a na YouTube. Máme tu nové videjko, ktoré je pozvánka na naše DODčko, ktoré sa bude konať 10.1. Rozhodli sme sa, že to spravíme trošku inou formou ako ostatné školy. Rozhodli sme sa, že to dáme formou rapu. Pán majster, ktorý je v zákulisí, mi práve vybral nejaký beat a bude taký freestyle. A môžeme ísť na to. OK, je celkom pohode. Big shout out from Merkensis to GTV and to CGCM. A ja si myslím, že môžeme ísť na to. Yo. Aha. Yo. Nevieš kam po škole a nevieš kde sa usadiť. Chceš niečo čo ťa baví a chceš poriadne zarobiť. Mám pre teba návrh, ktorý zapíši sa do hlavy. Príď na našu školu a nepíš dušu diablovi. DODčko povie ti viac 10.1. Tak presvedč sa sám a zistí, že to nejsú drby. Parta skvelých ľudí a nebudeš sa tu nudiť. Či si chalan a či dievča, nebudem ťa súdiť. Yo. Tak toto bol freestyle a ja si myslím, že máte sa na čo tešiť. Peace. Dobre, mám to.